Radosť. Jasavá radosť mala by naplňať naše vnútra pri poznaní, že nie sme odsúdení ku koncu s koncom starého roka. Ale z milosti Stvoriteľa je nám darovaný rok ďalší. Ďalší čas pre náš vývoj a rast. Nový rok. Koľko je len v tom zasľúbenia. Koľko je v ňom príležitosti. Vítajme ho s vážnosťou a využijme chvíle jeho začiatku k zamyslení. Príroda utíchla. Hmly sa dajú deň čo deň na hory, doliny a mestá. Kde tu sa smú ľudia tešiť z belavej nádhery snehových vločiek. A všetko toto tiché čaro prírody našepkáva nám opäť dobrú radu. Zostať vo svojom vnútri pokojný a čerpať nové sily. Trpezlivo očakávať všetko nadchádzajúce. Tak ako minulý rok bol plný celkom nečakaných zmien, tak aj tento rok môže priniesť prekvapenia. Buďme preto pripravení prijímať a využiť v dobrom všetko, čo k nám prichádza. Premenlivosť dianí nás môže tak veľa naučiť. Každá nestálosť a premena hmoty nám má pripomínať, aká je pominuteľná. Pripomínať, kde je náš pravý domov. Aby náš duch pri každej nečakanej zmene dokázal vzlietnúť a pozrieť sa z nadhľadu, že čas na zemi bol mu darovaný k učeniu a k prežívaniu. K tomu, aby sa nakoniec od hmoty dokázal oslobodiť. Pretože len slobodný môže skutočne žiť. Pripravme svoje vnútra, aby sme dokázali s odvahou a radosťou čeliť všetkým prekážkam. Buďme otvorení novým výzvam života. Nezaspávajme, ak nás stretnú ľahké a priaznivé časy. Avšak nezúfajme, ak nám bude nadelené dobiehať zameškané. Nikdy nám totiž život nenaloží na plecia viac, než dokážeme uniesť. Preto radostne a odvážne vpred. Nech sa tento nový rok premení v našich rukách v požehnané, radostné žitie.